Nevieš náhodou, na akú tému dnes budú variť Dušan a Dominika? Neviem si spomenúť. No jasné, tebe niečo povedať, to je ako hrách o stenu hádzať. Aký hrách? Veď to je fazula. Už som si spomenul. Dnešnou témou sú strukoviny. Je tu duel. Dnes máme tému strukoviny. Máš obľúbenú strukovinu? Áno, mám. Máš? Mám veľmi rád strukoviny. Mám viacero obľúbených. No tak nám povedz. Šošovica, cícer, aj fazuľa. Vieš, ako sa lúpu strukoviny? Strukoviny? Ručne, stručne. Správne. A čo ideš variť? Fazuľovú polievku, takú sedliackú s klobásou, s údeným mäsom. Ja používam veľkú fazulu, tú strákatú papuče, ale záleží to od toho, ako má ktorá polievku. Môže si to robiť z malej, z bielej, na kyslo. Strukovina je preto krásna, že tam je nekonečné množstvo možností. Ja mám tiež obľúbenú strukovinu a dokonca mám obľúbenú strukovinovú polievku, ktorú robí moja mamina, lebo to máme radi. Ešte sme sa toho neprejedli. A preto si to tu dnes urobíme. Je to hustá polievka z červenej šošovice. Postup na túto polievku je veľmi jednoduchý. Všetko si nakrájame na kocky a postupne popridávame na rozpálený olej cesnák, mrkvu, zemiaky. Odlejeme potom vodou, dáme tam soľ, korenie, červenú papriku a červenú šošovicu a povaríme. Tada! Tada! Ja mám prvý postup taký, keďže to budem robiť z veľkej fazule, z papúč, takých veľkých. Takže, keď je niekto pod papučou? Tak ho žena zasypala fazulou. Tak namočím si to deň dopredu do vody. Trošku sme to predbehli. Ja už mám fazulu namočenú a už ju varím. Je to len fazula v tejto vode, kde pridám bobkový list a pomaličky to varím. Základ je sol dávať až nakoniec, aby sa tá fazula rýchlejšie uvarila. A keď ješ prvý vývar, vylievaš? Nie. Tak to Ale je tam taká teória, že keď zleješ ten prvý vývar, tak potom nemáš problémy. Nafukovanie. Ale mne sa páčia aj tie problémy. A však tie problémy... Veď to je na tom najlepšie. No, ja trošku obchádzam ten postup tak, že nechám tú polievku celú uvariť a na konci na panvici zvlášť spravím zasmaženú mletú papriku a cibulu s cesnakom a potom to do tej polievky iba vlejem. Pridáme si do polievočky údené mäso a klobásy. Ja zastávam teóriu, že údeniny nikdy nie je dosť v polievke, takže tam toho dávam veľa. Je dosť dôležitý výber údenín, pretože nemôže byť tá klobása tvrdá, musí byť čerstvá, aby bola šťavnatá. A keď ju varíme, tak vlastne my z nej vyberáme vždy teplnú úpravu, zo všetko vyberáme vlhkosť alebo tekutinu. Čiže ak tá klobása alebo údenina už je vyschnutá, tak tá polievka už jej nepomôže, aby bola lepšia. A kým sa nám varí polievočka, tak si vlastne robíme prípravu ďalej, čiže nakrájame si mrkvičku na kocky. Na také isté kocky si nakrájame zemiačiky, alebo môžeme ako chceme, ja dávam trošku väčšie, mám rád, keď ten zemiak je tam taký riadny. A čakáme. Na rozpálený oheň si dáme cesnačík. Pridáme mrkvu. Sol a korenie. Nasekáme si zelerovú vňaťku. Pridáme si tú vňačku. Ja som si postavil vodu na rezance, ktoré si uvaríme zvlášť. Ty ideš tam? Nechcela. Dala si mi tam soľ? Áno, dala. Môžem si tam hodiť rezanku? Môžeš. Ďakujem. Ošupeme si zemiaky. A kľudne si ja ti to tu mieškam. Dobre. A keď si budem myslieť, že je mrkvička hotovo, a ti poviem, že je, tak potom tam dáme Tak tam pridáme zemiačiky. Aha, no tak to, aby si šíbla do koni. Áno. Aha. Fazulu mám povedzme, že v polovici, tak si môžem pridať mrkvičku. So zemiakmi ešte trošku počkam. Ja nepoužívam múku, radšej sa snažím dať ten zemiak väčší, aby sa trošku rozvaril a zahustil tú polievku zemiakom. A vlastne ja ťa už aj púšťam, keď už si ready, nech ti nezavadzem. Tak teraz pridáme papriku, také aj 2 lyžice. Teraz podlejeme vodou. Miešame.
a necháme variť zemiaky. Teraz pridáme bujón, jeden na dochutenie. Ja si pridám do polievky zemiaky a vyberiem mäso. Striedačka? Áno. Dobre, pridám šošovicu. Tak za 2 šálky. Čo to tu tak vonia? Idem okolo, reku, pozriem. Dáme vám 2 možnosti. Šošovica alebo klobása. klobáska. Toto je tá tvoja, Dominika. Určite. Cítim. Klobásu. No, počkám. Nakrájame si mäso. Dušan krája moju obľúbenú strukovinu. Dobre, šošovicu necháme do mäka uvariť a to je všetko. Všetko? Mäsko si tam vložíme naspäť. Klobásy nenakrájame na kolieska, ale len na také väčšie kúsky. Tak to asi. A tiež ju vložíme naspäť do polievky. A už len varíme a čakáme, kedy sa dovarí. Zarestujem na panvičke na oleji cibulku, nakrájanú na drobno, s cesnakom a pridám tam tiež mletú papriku. Tak. Idem na to. Fakt hustá. Hustá, akurát pre moje ústa. Si pridám mletú papriku. To si dobre pridal. Necháme ešte trošku prevariť. Nech sa nám to spojí. Tak, navrch kyslá smotanka. Ahoj, Naďka. Hotovo. Tadá! Nech sa páči. No, nech sa páči. Kolotoče. Ahojte. Ahoj. Ahojte. No, konečne. Teda. Tuto si viem predstaviť. Taká hrstková. Taká hrstko. Iba čo vraví? Dá sa. Dá sa? Áno. Na portáli netradičnérecepty.sk na vás čaká obrovská porcia chutných receptov, videí, tipov a trikov do domácnosti.